Dievča Aisha, moslimského pôvodu, sa pred pár rokmi presťahovala spolu s matkou na Slovensko. Začína sa zbližovať s európskym štýlom života a dnes sa chystá prvýkrát na diskotéku. Mama jej to dovolila, no ona sama ešte zvádza vnútorný boj. Ja tam asi nepôjdem. Zavolám babám a inokedy. Keď si hovoril, že tam bude super. A čo mama? Mama mi tak dôveruje. Aisha? No, mami. Kam to vlastne ideš? S kamarátkami. Tam budú určite aj muži. A? Vieš, že muži tu sú úplne iní ako u nás. Môže sa dostať aj do problémov. No, ale verím ti. Ďakujem. Ale vieš, že sa musíme ešte predtým pomôcť. Hej. Mami, ja si by som už mala ísť. Tak ahoj. Počkaj ešte, Aisha. Nepríde skoro a dávaj si pozor. Neboj sa. Wow! Ahoj! Poďte si to už vedel. Mama musela povedať? Ale jasné, jasné. Aisha, nejdeš s nami k baru? Idem. Aisha sa cítila s kamarátkami dobre, no niečo v jej vnútri ju stále ťahalo domov. Ešte vždy hľadá odpoveď na otázku, či by dokázala začať žiť plnohodnotný život typicky emancipovanej Európanky. A či by ju aj ostatní Európania prestali považovať za ženu z iného sveta. Dokážu sa tieto dva svety spojiť a nájde Aisha samú seba? Oni boli jedna osoba vlastne. Jaj? Tak to sme nepochopili.